tancom začnete ako prvý. Čo bude prvý tanec? Tak máme na výber... Pomôcť mi, prosím. Samozrejme. Máme na výber viacero. Takže tak. Áno, ďaká. A čo špeciálne ste si na východnú pripravili? Stanči, prosím ťa, nechceš mi to? Samozrejme. Ďakujem si, Zlatý. No, dobre, že sa pýtate, lebo máme veľmi špeciálny tanec na úvod. A to taký, že... Máte sa na čo tešiť. Milí priatelia, ako ste sami počuli, skupina tanečného humoru Šetečníci o malú chvíľu vystúpi na malom